Ahojte, v tomto videu sa poďme trošku povenovať Novage. Už celkom dlho som o Novage nehovorila a okrem toho, že dnes budeme mať jeden z webinárov na Facebooku v skupine Oriflame sociálne siete a marketing, tak aj toto video sa bude venovať skvelej ponuke, ktorá je v kampani číslo 10. Ak si kúpite akékoľvek dva Novage produkty, tak máte ampulky, peptidové ampulky iba za 19,99. Poďme sa ale pozrieť na niektoré produkty, ktoré z Novageu stoja za to a ja som sa rozhodla, že sa povenujem tým, na ktoré sa treba zamerať najmä v lete. Okrem toho, že Novage peptidové ampulky sú skvelým produktom na spevnenie pleti, sú skvelým produktom aj na to, aby sa vám naštartovala tvorba kolagénu. Ako som už spomínala v názve, peptidové ampulky obsahujú peptidy. Ak chcete, aby sa vám tvoril kolagén, aby sa vám krásne spevnila pleť, tak nemôžete používať iba produkty, ktoré obsahujú kolagén, pretože ten nespraví to, čo potrebujete. Za to peptidy vám naštartujú tvorbu kolagénu a pekné spájanie kolagénových bielkovín. Vďaka tomu bude vaša pleť pevnejšia, krajšia, mladšia a to všetko samozrejme chceme docieliť. Multipeptidový roztok Novage obsahuje dve hlavné zložky, ktoré sa starajú o to, aby sa vaša pokožka spevnila. Predstavte si pokožku ako matrac, na ktorom ležíte. Ak sa o ňo nestaráte, ak ho pravidelne neobraciate, vyložíte si dieru, no a potom na to trpí aj vaša chrbtica. Pri pleti je to rovnako. Ak sa nestaráte o vnútorný matrac, nevyplňate ho produktami alebo zložkami v produktoch, ktoré pomáhajú tvoriť kolagén, pomáhajú tvoriť elastín, tak sa vám v úvodzovkách vyleží. Multipeptidový roztok Novage obsahuje dve hlavné zložky. Jednou z nich je extrakt z rastliny Nicotiana sylvestris, ktorá pôsobí práve ako booster na váš kolagén. Okrem toho, že podporujú tvorbu kolagénu, zabraňujú degradácii kolagénu, takže sa vám váš vlastný kolagén tak rýchlo neodburáva. Ďalšou zložkou, na ktorú je potrebné sa zamerať, je Tensor Mesh Active. Pod týmto názvom si to asi neviete úplne hmatateľne predstaviť, ale predstavte si to ako zložku, ktorá sa získava z cukru, získava sa z ousa, no a tieto tenzory sú skupiny látok, ktoré pomáhajú spevňovať a vypínať pokožku. Práve vďaka tomu multipeptidové roztoky pomáhajú na to, aby vaša pleť pôsobila vypnutejšie, krajšie, mladšie, no a v konečnom dôsledku aj zdravšie. V balení máte 7 ampuliek, ktoré môžete používať ako intenzívnu kúru, takže ich používate ráno aj večer, alebo si ich môžete rozdeliť a používať ich 14 dní. Ak sa rozhodnete pre aktívne používanie a aktívnu intenzívnu kúru, tak používate ampulky ráno aj večer, čiže ráno použijete prvú polovicu ampulky, večer druhú polovicu ampulky a používa sa hneď ako druhý krok v rutine potom, ako si pleť vyčistíte. Ak sa rozhodnete pre predĺžený cyklus a budete ich používať 14 dní, tak použijete polovicu ampulky v rannej alebo vo večernej rutine. Používa sa rovnako ako druhý krok rutiny, čiže po dokonalom odlíčení a dôkladnom vyčistení. Sice ukazujem dva prsty, ale viete veľmi dobre, že dvojfázové odlíčenie sa považuje za jeden krok. Tento zázrak teda viete mať za skvelú cenu, ak si kúpite niektoré dva produkty z Novage. Aké to budú, nechám úplne na vás, ale ja som si dovolila vybrať vám 3 moje letné favority. Prvým z nich je nielen letný, ale celoročný favorit a to je sérum na krk a dekolt. Veľmi často zabúdame na starostlivosť, ktorá teda nekončí iba bradou, ale pokračujeme na krk a dekolt, kde sa pokožka namáha veľmi podobne ako pokožka na tvári. Veľmi podobne ako pleť ju máte vystavenú celoročne slnku, pretože väčšina z nás nosí nejaké výstrihy, no a častokrát zabúdame, že starostlivosť teda pokračuje od krku smerom dole. Sérum na krk a dekolt obsahuje výťažky z kôpru, no a ten pomáha pri tvorbe kolagénu. Je to jemný gelovitý produkt, ktorý si nanesiete, krásne rozmasírujete a môžete iba nechať vpiť, alebo môžete podporiť ešte tvorbu kolagénu tým, že si dekolt premasírujete. Tento produkt je celoročne cenovo veľmi dostupný a za mňa osobne je to neoddeliteľná súčasť mojej rutiny, no a verím, že po tomto videu bude aj vašej. Keďže je leto, nezabúdame na ochranu našej pleti. Hovorím to dokola a budem to dokola naďalej opakovať, že SPF je obrovský dôležitým posledným krokom v našej rutine. Novage Plus má vo svojej ponuke skvelý, ultra ľahký ochranný hydratačný krém, ktorý má SPF 50 a pri dlhodobom používaní omladzuje vašu pleť. Nielen tým, že ju chráni pred slnečným žiarením, ale zároveň obsahuje zložky, ktoré podporujú tvorbu kolagénu. Je skvelým podkladom pod make-up, je naozaj ľahučký, rýchlo sa vpije, nežmolí sa,
nemáte pocit zaťaženia a je vhodný pre všetky typy pletí. Má zloženie, ktoré účinne bojuje aj proti hyperpigmentáciám a proti starnutiu pleti. Taktiež, čo je veľmi dôležité, pri ochranných krémoch alebo pri SPF-kových krémoch nenecháva žiadny white cast. V preklade to znamená, že nenecháva žiadne biele zvýšky, ani pri rozotieraní netvorí taký biely film. Nezabúdajte ho natierať až do dekoltu a používať ho pravidelne vo vašej rannej rutine ako posledný krok. Nielen teda počas leta, ale počas celého roku. Každopádne, hlavne v lete a pri teplom slnečnom počasí nevynechávajte tento produkt. Znovu sa opakujem, viem, že to hovorím často a budem vám to často teda naďalej opakovať a pripomínať a takisto to pripomínajte vy všetkým svojim členom, že je dôležité chrániť si pleť, aj keď slnko nevidíme voľnými očami. Sumráky alebo keď pracujeme z domu, tie lúče sa dostanú aj cez sklo a najmä tie UVA lúče, ktoré majú dlhšiu vlnovú dĺžku, dostávajú sa hlbšie do našej kože a tam ju ničia. Nie je to iba o tom, že nechceme, aby sme nedostali nejaké ochorenie, ale nechceme mať vrásky, nechceme mať dehydratovanú, fľakatú pleť, nechceme jednoducho vyzerať staršie. Je to dávno vyvratený mýtus, že keď nosíte opaľovací krém, budete biele. Je to o tom, ja viem, že sa chcete častokrát opáliť, ale každé opálenie je znak poškodenia kože. Každopádne, aj keď máte SPF 50, vaša pokožka farbu dokáže zmeniť. Okrem toho, že ultraľahké SPF od Novage Plus poskytuje ochranu pred UVA a UVB žiarením, poskytuje ochranu aj pred vonkajšími radikálmi, alebo teda agresormi z vonkajšieho prostredia, pretože obsahuje vo svojom zložení aj množstvo antioxidantov. Je dermatologicky testovaný, má nekomedogénne zloženie, takže aj tí z vás, ktorí máte masnú pleť, sa vôbec nemusíte báť tohto produktu. A keď už som pri tom slniečku a pri tej dehydratácii pokožky, tak ďalší produkt, ktorý vám odporúčam zaobstarať si z kampane číslo 10 je Proceuticals pleťová hmla, ktorá okrem toho, že hydratuje vašu pleť, tak ju krásne ochraňuje a dokáže pomôcť aj pri reparácii kožnej bariéry. Je dokonca klinicky overené, že pri používaní tejto pleťovej hmly máte až 8-hodinovú hydratáciu. Obsahuje aj prebiotický alfa-glukán, ktorý je skvelý pre našu kožnú mikroflóru. Je to potrava pre prospešné baktérie na našej pleti a tým pádom sa vyrovnáva ten náš kožný mikrobióm a my máme krásnu, mladistvu, žiarivú a zdravú pleť. Obsahuje ešte aj kyselinu laktobionovú, ktorá sa hovorí, že je exfoliant novej generácie. Je omnoho šetrnejšia ako napríklad BHA kyselina a nemusíte sa báť používať ju ani v lete, pretože množstvo, ktoré je v tejto pleťovej hmle, nepôsobí ako silný exfoliant, ale pri pravidelnom používaní vám pomôže zbaviť pleť od umretých buniek. Dokonca je vhodná aj pre citlivú alebo tú veľmi senzitívnu pleť. Tým pádom, že pomáha exfoliovať vašu pokožku neskutočne šetrným spôsobom, tak pomáha vyhľadzovať a redukovať nedokonalosti pleti. Taktiež pomáha pri zefektívnení bunkovej obnovy. Toto boli 3 moje obľúbené letné produkty z radu Novage. Samozrejme, všetky Novage produkty sú moje obľúbené, ale tak viete, ako je to. Vybrať si 3 bolo pre mňa nesmierne ťažké, no a v ďalšom videu vám môžem priblížiť niektoré iné 3 Novage produkty. Nezabúdajte ale, že do konca kampane 10, kedy vám ostáva ešte 15 dní, pri nákupe akýchkoľvek 2 Novage produktov máte tieto multipeptidové ampulky iba za 19,99.